Nech sa páči. Takže zdar som Jakom, vítam vás pri ďalšom videu, som tu dneska so Zorom, ktorý vzadu kuchtil, už to nekuchtí, teraz je podo mnou. Čauko, čauko, čauko. Presnejšie tu. A má na sebe krvavé topánky, ktoré sme za kamerou trošičku vykraftili, pretože Zoro chcel niečo mať špeciálne, tak sme si niečo špeciálne spravili. Dobre, ja koper, môžem si už konečne robiť svoje. Keď chceš, ale ja by som ukázal divákom akože toto. Oho, už si to spravil, hej. Teraz dúfam, že sa to tam dá. Tak toto potom, počkaj, vykop to. Ty máš krompáč, vykop ho. Mám kamenný iba. Tak, a čo, to pôjde s kamením tiež, dobre. Ale dúfam, že sa to na tom vyrába, lebo ak nie, tak ma poradí. No, už tak to má byť, dobre. Dobre. A teraz dúfam, že... A kde sa to spája, kurník? Daj to sem, ja to spím na kamere, daj to sem. Na, choď nosiť lávu. A toto daj ešte roztopiť. Vieš, kde je lava? Lava je v tom vysokom onom, čo tam je. Nespadni tam, dobre? Zoro, hello, hello, Zoro. Hej, nespadni, lebo ja som tam prišiel svoje veci. Tam je, nespadni. Dobre, takže... Toto, hej? Aha, Zoro. To není na spájanie, to je na vyhočovanie. Nie, je to na spájanie, len nám tu ešte niečo chýba. A vieš, čo nám tu chýba? Čo zase? Tá kriprová hlava nám tu chýba. Tá kriprová hlava zase. Mám tam toto, aj toto. Aha, tak ani to tam nemôžem dať. To je... Touch handle sa to volá, a nie... Tall handle. Ale toto není na spájanie. Je to na spájanie. Daj mi to. Kde je tá knižka? No to je na spájanie, inde to nemáš kde spojiť. Kde inde to chceš spojiť? To je na spájanie. To je na vylepšovanie. Nie na vylepšovanie, je to niekde inde. Nie, to je na vylepšovanie, tools. Na vylepšovanie je ten prvý. Keď na to klikneš, tam je taká, že on a tam ti píše, že čo potrebuje, že to mining, kto to mi píše. A tu na, keď si to prepneš, pozeraj, Zoro, hello, kde si, podsemka. Áno, tu som, čo je? Nie, to nie je no. Tu, keď si na to klikneš a klikneš si tam na to kladivo vedľa, tak tam ti píše, čo ti chýba. A to je ono, to sa spája, to je ono, tak sa to volá. Kladivo, ja tu kladivo nevidím. Tu, dole, Tinker's Anvil, počkaj, nie, kladivo, Slash Hammer, alebo Vine Hammer, je to tiež mining tool, perfect for ores, a toto je ale my potrebujeme na spájanie, my nepotrebujeme Anvilku. V Anvilke sa to spája. No, konečne. Daj mi to. Robíme to zle, daj mi to. Daj mi to. Tu máš. Čo by si rád? Počkaj. Som ti iba plejtu dám nežiac. Čo to není hammer? Hammer je iba na tom... Tu sa robí hammer. Už si to pochopil konečne? Hammer sa robí v tomto, Tinker's Anvil. Dobre. Tých dolných. Čo? Ja z toho kobaltu nemám. Kobalt si musíš odliať. Sú tam dva ingoty. Kde si zase dal tie zlaté platničky? Zoro? Tie zlaté platničky. Kde sú tie zlaté platničky? Tu ich máš. Daj mi ich. Daj mi ich! Vyhadzujem ich pre teba. Máš iba jednu? Iba jednu mám. Aha. Asi nechám tu na... Tých asi viacej nemáš, však? Čo? Asi ich viacej nemáš, však? Asi sa mi tak zachobogli niekde. No, čo som to chcel? Ja aj tie platničky, no. Táto sa vyrába... Táto. Iron. Kobalt. Takže z Ironu, ako sa vyrába tá... Ironová. Máš tu hlavu spravenú, či nie? Tu je Ironová. Máš tu hlavu spravenú, či nie? Nie. Musím zo železa spraviť tú hlavu. Pozor. Prečo zo železa? Lebo zo železa proste musí byť. A to mi zase nejde zo železa spraviť. Kobaltu musí byť.
ale aj zo železa sa dá. Ale... Iron, copper. Je to z kobaltu a vyriešené. Kobaltu bude silnejšia. A ako ju vytvoríš? Jednoducho. A prečo to chceš aj odlievať? What? Ako potom spraviť? Potrebuješ dve tie hlavy, ako ich chceš spraviť? Čopa, ono to nefunguje! Flint, nie, si vravím, že to nefunguje, že to treba nejako odliať, počkaj. Kúčko? To sa odlieva, what the? A čím sa to odlieva, mi povedz? R-kom, účko. Nie, to musíš dať do neho, do piesku. Do piesku to ide. Yes, mám paternu. Mám paternu. Čo sa robíš, na čím rozmýšľaš? Na to, že už asi nemáme kobalt. Lebo ho nikto nevyťažil viacej? Aha. Aha. Aha, lebo som žiaden nevidel a nemal som krompáč. Preto? Musím tu spraviť poriadok. Zoro, ty choď asi oné, ja idem poriadok. Idem. Idem tu poriadok spraviť a ty to choď asi odkopať. Pozor, odlievam zlato. Do všetkého som rýchly, ale v tomto to není problém. Nie! Do prdele! Tam je zase koper. Zase koper. Ja som si dal spraviť zlato, čo ideme teraz s tým koprom robiť? Nec. Tak opačkaj, koľko tam ingotov? Jeden blok a 5 ingotov. Okay. Vieš prečo sa toto stalo? Ti tam hudbu patá mata, hej? Pretože máme malú onu. Malú pec. Dobre, nerieš to, prosím, nerieš to. A jednu pec. Chod si spraviť svoju pec, dobre? Chod si riešiť svoje veci, lebo mňa už teba šláhne. 5 ingotov, počkaj, sprejme ešte. Áno, to budem robiť na svoje video, keď mi bude fungovať OBS, to tak ako potrebujem, aby mi fungoval. Ja mi už koper, že... Šopa! Čo zase? Chcem sa pýtať, či máme oné, či máme koper ešte. Máme koper! Hej, a kde? Ukáž prstom, že kde je ten koper. Aha, v mojej ruke. Ale prečo bloky zase? Aha, to... What? Čo ťa zobral? Proste som ho zobral, vytúcal som si ho z prsta. Bože. Poď do nedru, nájď ďalší tento. Ja nejdem. Chce to spraviť poriadok, mi povedz. Neviem. Ja to nebudem. Ty frajer, no? Ešte to nebudeš, aha? Už sa to tam roztopil ten koper. Áno. Momentálne ho lejem do tohto. Nebudeš mať toho, dozvieš o tom. Ja som ho spravil veľa. Ty si zase až moc spravil. Ukotám sa raz. Ty už prestaň rozmýšľať, dobre, vypni mozog. Vypni mozog a... choď heď, dobre, choď heď. Ty máš tu drevenú vec. Akú drevenú vec? Drevenú vec, ktorú potrebujeme. Prečo topíš zase zlato? Lebo už tam není tento. Počkaj, mám dva ingoty. Rose gold. Sprejme z toho ešte jeden blok. Sprejme z toho dva bloky. A počkaj, nechaj tamto zlato. Už som ja si chcel paterny porobiť. Ja som ti... Dobre, vytop tie zlata. Ja idem paterny robiť, dobre? Mám zlata vypáliť, čo? Nie. Sprav tie bloky. A nech je tá pec prázdna konečne. Mhm. Máš zlato? Zlato je v česte, musíš ho pohľadať. No. Ale nie bloky zlata, proste zlato. No zlato musíš ho dať nájsť, čo vravím. Tu je, aha, tu je. Tieto česte sú tie veci, hello, tu sú. Dobre. Tu, takže, aha, ja nemám zase kobustov. Viem, že nemám nejaký, ale dobre, takto, no, takže... tu. Toto mám. Repair kit, to sa asi nedá spraviť, čak. Dobre, toto mám. Toto je čo? Tool handle. Momentálne. Tool handle, touch handle, toto je tool, takže touch. Dobre. Toto mám. Sekerku.
Mňa by sme mali všetkým robiť s tými 5 nuggetkami, ktoré máš v tomto. Túto sekerku, kde je? Hammer je, toto počkaj. Je. Počkaj, ja už viem. Small ne. Blade. Ešte ten môžem spraviť raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 5, 6, 7, 8, 9, 10, dobre. Dobre, budeme mať jeden ingot. Máme zlato? Momentálne to riešim niečo. Nie, čo robíš, nie to tak, počkaj, nehaj to tak, daj naspäť počkaj, to zlato. Je tam jedno ingot, jeden ingot momentálne, ktorý som potreboval dostať stadiaľ preč, takže som ho vyberal stadiaľ. No, dobre. Ja som tam potreboval ten ingot nehať, aby som si mal paterny porobiť. Tak ti mám zase tam dať to zlato? Nie, už kašli na to. Čo s tou terakotou mám teraz, čo robíš, ho? Že vznikla terakota z toho kleju, super. Čo si ty spravil, šťastný si. Dobre, ja som potreboval skombinovať klasický kameň s tým klejom, aby som mohol spraviť, vypáliť ten, to čo vznikne. A aby som to mohol skombinovať na tie nether bricky. Dva. Ak sa milím. Dobre, dva. A to išlo na anvilku. Komplikované, že? Ja teraz rozmýšľam nad týmto, ako to robím. Dobre. A ešte... takto. OK, už mám paterny hotové všetky. Dobre. To je nezlý nápad. No, aby som na to tu predstavil, kým Zoro bol preč. Teda, no Zoro bol preč. Za kamerou som to tu trošičku viacej upravil. Aby som vám neklamal. Tu na dom, čo bol preč, som zrušil. Tento celý... toto bol... polostrov, tak som to vykopal všetko. Tuto mám ešte uhlie jedno. Som to budol zobrať. Tuto je... teraz som sa chcel spraviť ostrov, ktorý ešte budem trošičku zmenšovať. No a... tamto je portál, hej. Toto si trošičku zmenším, tento ostrovček. Tu bude taký prijazdový. A... to asi všetko. Na to potrebujem hlavu. A dve platy. Takže touch handle. Sa odlej. Dobre. Toto. To si typnúš, to je najsprostejší človek na svete. Ty, prečo? Áno. Čo zase si spravil, že nič. Nemáš? Už si v tom nedri konečne? Hej, som. Ešte nemôžem spať. Dobre, že sa nám to odľalo. No tak, dobre. Teraz toto, dve plejty. Rovne ten blok môžem odľať, idem sa vyspať. Koľko máš toho? Čo to je? Kobaltu? Hej, kobaltu. A ešte jedno. 8. Dobre. Mám ísť späť, či čo? Sakra, nevydá mi. Mám ísť späť s tým kobaltom, či ako? No, koľko? 8. Tak to by si mohol ísť naspäť. Myslel, že ešte idem trochu povykrádať týchto tu. Takže, toto, takto. Dobre, idem to konečne pospájať. Takže, tyčka a dve tieto. A mám copper sledge hammer. Wow. Dobre to vyzerá. Čo tam môžem dať za upgrady? Smite. Do keľu! Swimming in lava, prečo nie? Počkajte, ja som si torčky nezobral, také jedlo. Také jedlo. A dám si jabka a torčky. OK, môžem ísť. Ty čo mi zase kr... Zoro, poď mi niečo zase zobrať zlaté. Čo? Opovaž mi zase niečo zobrať zo zlata. Neboj. Kde máš železo? Keď nie zlato, tak železo, hej? Tak ty si frajer, no. Nie! Do prdele. Ti bugla, dá to sa. Čo sa ti buglo?
Ale nič, nepodstatná vec, ale extrémne mi vadí. To ukáž. Wow. Wow. To mi strašne páči. Wow. Čo? Wow. Aj do rýchlo to kope. Čo si zase spravil? Nice, to mi strašne páči. Hop. Čo si vyrobil? Hop. Hop. Hammer som si vyrobil. Hej, to mal byť môj. Aký tvoj, to bol môj, ja som si vyrobil aj paterny naň. Hammer. Kladivo. Kladivo. Aké paterny si si naň vyrobil? No paterny som si si naň vyrobil. Kedy? Kde si? Ty vago, tak to inak fučí. Kde si? Ešte... Nice! Zoro, našiel som diamanty. Ja, ty si v tomto. Šťastný? A nehovor, že si ešte z toho kobaltu to spravil. Nie, z kobaltu, nie. Čo je? A to kope naozaj všetko. Ešte by som potreboval, že mi niečo aj pieklo. Takže... Na kde to. Si? Dole som. Aký máš hammer? Z koprový som si spravil. Ako ti to kope? Ty vago, to akože neuveríš, čo na to, hej? Pozeraj, hej, tu. Počkaj, toto zruším. Doríti to mi. Takto, hej. Aj dosť rýchlo to kope. Ja viem, že to takto kope. Železo. A teraz pozeraj, idem tie diamanty zobrať, hej. Veď ja viem, že ti to daj tie diamanty, tá. To prdele. Prvý je lepší. Čo? Prvý je lepší, prečo si myslíš, že som chcel hammer? Lebo to takto kope. Ja som si kope. To len chcel vyskúšať, chápeš to? Hammer kope 3x3. Áno. To je veľmi dobrá vychytávka. Mne sa nechce ísť po ten kobalt. Tak prečo chceš to z kobaltu robiť? Tam keď nechce. Sa ti nechce ísť po kobalt. Daj, počkaj, kde je tá posledná vec? Tie moje kobaltové submariny. Jednu máš prednú plejtu z toho. Áno, kde to všetko mám? Tu! Už som s tým nič nerobil, tu je to celý čas to tu je. Tak, tak. Prosím, že je toto Groot. Čo je zase Groot? A ty si to zastával hlavu! Aha! Čo robíš? Čo asi? Čo robíš? Prečo si tam dal lávu? Ja. Prečo? Pretože som ju nechcel minúť, tú lávu. No a to by na dnes asi bolo všetko z tohto videa. Spravil som si tento Copper Sledgehammer, pretože aká je to veľká kláda. Takže ak sa mi to páčilo, podporte ho lajkom, odberom. Veľmi ma to poteší, Zoro kanál bude v popisku. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Adios amigos. We'll be right back.